Takže čaute ľudia, tu som u ďalšieho vlogu a mám, no skôr pre mňa mám zlú správu. Sme hrali na jednom serveri a proste sme boli u PPčku a zničili mi brnenie a som si nemohol opraviť, lebo som mal Unbreaking 3 a to sa vkladne nedá opraviť. A tak som popýtal admina, spolumajiteľa, že či mi ho neopraví za 30 000, on že áno, opravil mi ho. A o 5 minút mi ukázalo, že your IP is banned na jeden deň, no nie IP ban, no dal mi temp ban na jeden deň, že vraj mám flea. A kamarát, tento trollman, sa tam spýtal, že prečo som dostal ban, on že ma videl ako lieta, keď sa na mňa portol. Ale to vôbec nie je pravda, lebo ja neviem, možno mal bug, alebo ja neviem, lebo ja flea nemám, nikdy som nemal a mať ani nechcem. Takže akože neviem, prečo som dostal ban na deň, keďže som flea nemal a proste sa to nedalo. Ešte aj na YouTube natáčam jeho servery, ako sú tam hackery a on na mňa povie, že ja som hacker. Tak to ma fakt dostalo. Ja som si ešte myslel, že sme kamoši. Trollman, chceš niečo k tomu dodať, alebo ne? Hej, že toto je fakt sila, lebo ešte sám ten spolumajiteľ má nodus. A na ten, ktorý nemá čity, vraví, že má čity, tak to je fakt divné. No, vidíte ešte, no a to som tiež zabudol povedať, on má nodus, lebo tam speeduje pred všetkými na spawne a na PvPčku. Keď tak mi neviete, ja vám to natočím a máte to za 2 dní na YouTube, takže čus, bus, u ďalšieho.